stalo aj Martinovi Kližanovi, ktorý trafil reproduktory a teraz Novák to vytiahol riadne vysoko. Trafil konštrukciu, na ktorej sú zavesené. Diváci si pýtali Serenu, neviem, či toto má byť. Serena Williams, to sú? Asi, hej. Ešte by to bolo chcelo jeden uterák na môj vkus, ale... Ale myslím si, že stačia dva.